Vážení priatelia, je streda večer 8:30 a sme teraz na hraničnom prechode Šahy smerom na Maďarsko. Toto je presne hraničná čiara, pozrite sa na to. Absolútne nikoho. Nie je tu jeden jediný policajt, nie je tu jeden jediný vojak. Ak pôjde od Maďarska kamión, autobus, dodávka plná migrantov, nikto ich tu nezastaví a voľne prejdú na územie Slovenskej republiky a tam potom možno niekde ďalej budú klopať na dvere policajných útvarov a pýtať si papieriky, ktoré im potom policajti v rozpore so zákonom vydajú. Je to neuveriteľné, ako vláda ignoruje ochranu našich hraníc a ochranu našich záujmov, pretože toto je jeden z najviac frekventovaných prechodov vôbec, pokiaľ ide o Maďarsko. A považujem za neuveriteľné, že tu nikto nie je. Absolútne nikto. Pozrite sa ešte raz, ani nohy. To znamená, každý migrant, ktorý príde z Maďarska, nelegálny migrant, prejde cez hranicu na Slovensko bez akýchkoľvek prekážok. Pýtam sa pána Odora, pýtam sa pána Hamrana, to naozaj nemáme ani pár policajtov a vojakov, aby tu stáli, pretože podstatná časť nelegálnych migrantov prechádza cez legálne hraničné priechody. Sú to možno 2/3 ľudí. Ako je možné? Ešte raz opakujem, nikto ani nohy. Teraz sme asi 100 metrov, vážení priatelia, už na území Maďarska a za nami presne stojí dodávka, ktorá je plná migrantov a pred chvíľkou došiel za nami vodič, ktorý si všimol, že natáčame, tak sa nás pýtal po anglicky, či máme nejaký zásadný problém, keď to monitorujeme. Je evidentné, že sa pripravujú na prechod slovenských hraníc. Opakujem ešte raz, sme asi na 100 metrov od hraničného slovenského prechodu na území Maďarska. Za mnou je plná dodávka migrantov, predo mnou je 100 metrov, slovenský hraničný prechod, ani noha, ani jeden policajt, ani jeden vojak. Táto dodávka jednoducho sa pekne presunie na územie Slovenskej republiky a tam si budú robiť, čo chcú. Neuveriteľné, šokujúce.